Ukrajinskú záplavovú vlnu dokázali na východe Slovenska zachytiť v Suchom Poldri pri obci Beša. Rieky sa postupne ukludňujú, naďalej ale hrozí latorica. Situácia sa v celku považuje za stabilizovanú, miestne problémy ale naďalej pretrvávajú. Vysoký stav spodných vôd totiž komplikuje odčerpávanie. Navyše koncom týždňa sa očakáva výraznejšie oteplenie a teda aj nová dávka vody. Toto je jedna z ulic v Milhostove pri Trebišove. Chodiť tu môžete len v gumákoch a len po chodníku a chodník nájdete podľa týchto drevených tyčí. No tak ja neviem, ako to bude ďalej teraz už. Zima, bez vody. Milhostov je na tom podobne ako ďalšie obce bez vodovodov. Tak nám to vozia z tej cisterny, no ale z tamtoho konca musíme ísť až tu, lebo... Ohrozených je približne 15 domov. Voda stojí nielen v pivniciach, ale aj v bývalých halách a kuchyniach. Čo sme stihli, sme povynašali na vrcha. Katastrofa, no. Vážnu situáciu museli dnes riešiť pri prečerpávacej stanici Kamenná Moľva, kde začali zvyšovať hrádze. Pripravujeme sa na väčšie vody, no prakticky by to malo stupňuť ešte 15 cm. Piesok na hrádze musí prevážať vojenský vrtuľník. Áno, prístup žiadny. Napriek určitým problémom ale oblasť normálne žije, funguje elektrika, plyn, telefóny, aj doprava, vydržali aj ľudia. Majú za sebou pár ťažkých nocí, ale ešte, chvála Bohu, sú trpezliví. Dnes to v celej oblasti vyzeralo na remízu, teda nie je to horšie, ale ani lepšie. Voda odmieta ustúpiť, ľudia majú jedinú možnosť – čakať. Televízia Markíza, Ivan Janda.